Zisťovala som, aké recepty Slovákov najviac zaujímajú v auguste a veľmi populárny je slivkový koláč. Vo vlažnom mlieku si rozpustíme lyžičku cukru a rozdrobíme do droždie. Zľahka premiešame a necháme postať 10-15 minút. Medzi tým si do väčšej misy preosejeme múku, pridáme zvyšný cukor, štípku soli a poriadne premiešame. Do stredu si urobíme jamku, do ktorej vylejeme pripravený kvások, roztopené vychladnuté maslo a vajce. Teraz všetko spolu vymiešame a budeme miesiť, až kým nevznikne hladké nelepivé cesto. Ideálne je použiť kuchynský robot alebo ručný mixer s netacím hákom. Vymiesené cesto poprášime trochou múky a prikryjeme čistou utierkou. Necháme kysnúť na teplom mieste, kým zdvojnásobí objem, približne 45 až 60 minút. Medzi tým si pripravíme posýpku. Studené maslo prstami spracujeme, až kým nevznikne drobivá zmes z malých hrudiek. Ďalej si umyté slivky rozkrojíme na polovicu a odkôstkujeme. Rúru si predhrejeme na 180 stupňov vrchný spodný ohrev. Pripravíme si plech s papierom na pečenie alebo ho vymastíme maslom a vysypeme múkou. Vykysnuté cesto buď rozvalkáme alebo prstami roztlačíme priamo v plechu. Pečieme 30 až 40 minút, kým budú okraje koláča zlatisté.